Tatranská galéria tentokrát v rámci výstavnej činnosti ukázala verejnosti niečo zo svojho zbierkového fondu. K už existujúcim dielam úspešného slovenského umelca Ernesta Zmetáka pribudli zásluhou jeho syna Petra stovky ďalších a tak sa zrodila výstava Intímne všestranný, ktorá je prierezom Zmetákovej celoživotnej tvorby. Zbierka Ernesta Zmetáka sa v depozite Tatranskej galérie v ostatných rokoch utešene rozrástla. Aj keď tento umelec nepochádzal priamo z nášho regiónu, prostredníctvom svojich diel mal k nemu blízko. Shodou okolností sa sem prisťahoval jeho syn Peter Zmeták a ten urobil krásne gesto, keď venoval galérii rozsiahlu pozostalosť po svojom otcovi. Nie sú to len rozmerné akvarely, kresby, grafiky, ktoré nám daroval, ale je tu aj množstvo takého akoby študijného materiálu. Čiže vieme my z toho zistiť, ako vlastne vznikal ten celý proces tvorby napríklad pri ilustráciách, pri tvorbe známok, pri tvorbe PF-iek. Čiže to je veľmi zaujímavé a práve aj to sme sa snažili na tejto výstave návštevníkom ponúknuť. Čiže nielen hotové diela, že prídeme, pozrieme sa, čo namaloval, ale aj ako ten proces celý vznikal. Pomerne realisticky stvárňoval miesta, kde všade bol, ale vždy svojským zmetákovským štýlom. A práve takéto zákutia sa snažila galéria poodhaliť, najmä z jeho pôsobenia v Taliansku, kde ho dobre poznali. Z týchto miest sme my potom vedeli a zistili sme, že naozaj tie kresby sú realistické a podľa fotografií, jednoducho z Wikipédie, sme presne zistili, ktoré miesto maľoval. Tatranská galéria tak v súčasnosti vlastní približne 400 diel a k tomu treba pripočítať ďalšie stovky študijných kresieb. Z toho vznikol výber pre aktuálnu výstavu, ale pokojne môžu pribudnúť ďalšie. Myslím si, že ešte sa máme na čo tešiť, pretože stále ešte niečo objavujeme v tých jeho náčrtoch, štúdiách. My sme aj k ilustráciám jeho cez antikvariát zháňali celé obdobie. Množstvo kníh sa nám podarilo získať starých zo 60. rokov, 70. rokov. Takže aj to sme tak snažili sa detailne k tomu doložiť, aby návštevníci videli, a toto je tá kniha, a to sú tieto ilustrácie, aj originály k týmto ilustráciám. A čo vlastne Petra Zmetáka viedlo k tak ušlachtilému činu darovať diela svojho otca galérii? Tak ja som rozmýšľal, že aký má význam držať túto zbierku u seba doma, alebo ju ponúknuť inštitúcii, kde ju môže vidieť viac ľudí predsa, lebo takto u mňa doma by to videla pár ľudí, alebo by som to mal v depozite. Tak som kontaktoval pani riaditeľku, ona veľmi ochotne pristúpila na našu spoluprácu a toto je výsledok. Tatranská galéria má so zbierkou Ernesta Zmetáka aj iné plány. Poslúži ako podklad pre ďalšiu etapu projektu, a to vydanie katalógu. Výstavu v tejto podobe si môžu návštevníci vychutnať do 11. decembra.